Boxeristi, čaute. Chcem vás týmto privítať prvýkrát na takej novej relácii, ktorú sme si konečne po neuveriteľných odkladoch pár mesačných pre vás pripravovali. Chceme vlastne týmto posunúť recenzie a podobne niekde úplne inde troška. Chceli by sme zároveň tak, že keď vy máte doma nejaké zaujímavé auto, nejaké zaujímavé Subaru, ktoré si upravujete, chceli by ste sa o tom podeliť so svetom, ako vyzerá, aké úpravy sa v ňom vlastne vykonali, kľudne nezabudnite mi napísať. Ja také auta veľmi rád privítam. Na začiatok sme si zavolali, alebo teda prišli sme na takú návštevu, by som povedal troška nečakanú. Paťo Pavko, Paťo, ahoj. Ahojte. Medzinárodný majster v amatérskom slalome pre rok 2022 pre Slovensko a Česko. Prišli sme ťa vlastne prvýkrát vyspovedať o týchto dvoch naozaj kráskach, ktoré tu máš. Prečo práve si sa rozhodol pre Subaru? Z akého dôvodu? Čo ťa na nich tak oslovilo? Tak ono to začalo ešte v útlom veku, keď som bol malý chlapec od dieťaťa. Keďže pochádzame z takej malebnej obce Skýcov, tam je to také pravidlo, že tam sa jazdilo, pochádzajú stade slavné mená ako Karol Šedivý a tak ďalej. Takže nejak sme to sledovali, tú svetovú rally, to VRC, a vždy ma fascinovala tá modrá. Konkrétne tu nemáme modré. A prečo modré? Máš biele potom? No. Modré už bolo, k tomu môžeme spomenúť možno. Uh-huh. No a nejak som k tomu Subaru zostal naklonený, či už je to ten boxerácky motor, špecifický zvuk, aj výkon, tak zostal som tomu verný až dodnes. Áno. Ty si vlastne povedal, že si ten majster medzinárodný tohto, na ktorým z týchto dvoch tých krások si to vlastne vyhral? O sezónu 21 som začal s týmto sedanom, s Haukom, lenže boli tam nejaké technické komplikácie, čo sa týka motora. Keďže už sezóna bola našliapnutá, už som body nedobehol, tak potreboval som sezónu dokončiť, tak som si zaostaral tento hatchback, ktorý, ak môžem povedať, nie je až tak dravý, ak tieto staršie sedany. Áno. No a vlastne tú celú sezónu 2022 som odjazdil s tým hatchbackom a tam sa mi to vlastne podarilo byť majstrom triedy nad 2 litre. A ktoré z tých aut vlastne tak viac ťa chytá za srdce? Počul som už nejaký náznak, že asi ten sedan radšej. Tak. Ale ako sa inak hovorí, tu sa bavíme v podstate o podvozkoch úplne iných platformách. Už teda motor, prevodovka a ten pohon všeobecne ostal rovnaký. Tam sa skoro asi 10-11 rokov okolo toho nikto nechytal. Ale predsa tie podvozky sú tu úplne iné. Tak ktoré podľa teba z týchto je lepšie? Takže keď sa na to pozrieme z hľadiska jazdca, že chceme si zajazdiť, vyšantiť sa alebo proste pôžitok pre toho jazdca, tak určite by som volil ten sedan. Je drávejší, menej chyb odpúšťa. Ten hatchback už je taký kultivovanejší, taký zaoblený, že tam je priestor aj na tie chyby, takže tam nie je ten pôžitok z tej jazdy až taký, ako na tých sedanoch. Ale zase z tej druhej stránky, keď sa na to pozrieme, lebo tie trate na tom slalome sa aj opakujú, keď som si porovnával časy z minulých rokov, tak s tým, že na tom hatchbacku je tá jazda čistejšia, tak aj tie časy sú o mnoho rýchlejšie. Na úkor toho pôžitku, samozrejme. Áno. Určite tie obidve auta sú nejakým spôsobom aj upravené. Nebudeme sa baviť asi už o sériových autách. Ktoré z týchto má asi viac koní, ktoré má lepšiu úpravu, ktorú asi horšiu možno? A čo sa týka toho hatchbacku, tam by som skôr zostal pri tom, že je to sériové auto. S tým, že je tam ten SE Drive, tak tá posledná mapa vlastne, tak tá je jemne naladená. Malo by to mať odhadom nejakých 360 koní v tej najsilnejšej verzii. No a tento sedaník, ten by mal mať, ešte momentálne nie je dokončený, môžeme povedať, tak ten by bol odhadom do nejakých 390-400 koní, keď bude spravený. Tam už je vlastne kovaný celý motor. Áno, tam prešlo to vlastne kompletne celou úpravou, pokiaľ vieme. Áno. Nové vložky, piesty a tak ďalej a tak ďalej. Hlavne, je tam hybridné turbo. Hlavne, takže aby to teda vydržalo čo najdlhšie. Dúfajme. Alebo aspoň ten výkon teda. Minimálne. Nech to vydrží. Ale sú naozaj veľmi pekné. Inak bystrému oku jedna vec neujde. A ak je naozaj veľmi šikovný, všimne si, že tie obidve autá sú totiž to za veľkou mlákou akože vyrobené. Vidíte, tak môžu to za to tie pozdičky, ktoré tam sú. Asi, asi oproti našim európskym modelom si nejaký veľký rozdiel nevšimol. No, s tým, že je to asi papierovo viacej písané na kilowaty, ale ako podstatný rozdiel tam nejaký nie je. Chyba tam zadná mlúka. Áno, hej, tá. Ale aspoň máme dve cúvačky a viac vidíme. Viem, že toto je naozaj ten sedan, je
to chytá za srdce asi každého z nás, každého subaristu. Tento hatchback si viac už mylíme s tými dieslami, pretože práve hatchbacky už vyšli s tými práve tým boxer diesel, ktorý tam bol a podobne. Používaš niektoré z tých na také denné vozenie? Alebo sú to skôr len naozaj len na tej preteky? A... Keď už som donútený použiť to auto na denné vozenie, tak určite jedine ten hatchback. Predsa dá sa tam tá ičková mapa, ten inteligent a dá sa to používať bez problémov aj za spotrebu na denné vozenie. Áno. A čo povieš na hlas tých výfukov? Není tak... to moc urevané? Je to troška urevané. Toto už podľa mňa nemá úplne ten čistý, typický subarácký zvuk. Uh-huh. Skôr ten sedan, ten je taký klasický, ten boxerácký zvuk. Áno, predsa tu sa bavíme o tom stredovom dieli a koncových dvoch tlmičoch, už je to trošička iné. Áno. Jednak sa mi zdá, že trošička je kratší ten hatchback oproti tomu sedanu. A z hľadiska tvojich zručností a podobne, ktoré auto by si chcel akože tak predstaviť, že u seba doma? V tak... garáži, okrem toho, že vieme, že povedal, že toto mám radšej, toto menej. Áno. Ale takže náhodou budem jedno z nich predávať. Ja by som zostal skôr naklonený tej charizme toho Subaru, čiže ten sedan. Mm-hmm. Predsa čiže... len ten sedan, to krídlo, to je typické pre to Subaru, takže... Áno. Takže vlastne ten sedan teda, všimol som si, že má naozaj veľmi pekný interiér, ten modrý, ten mu naozaj ide. Môj osobný názor je, že pri týchto rokoch už prestali tie interiéry voláko riešiť. Tie zmeny už tam nie sú až tak výrazné oproti, ja neviem, keď si pozrieme atmosféru a budeme to porovnávať s tou turbínou a podobne. Hlavne sú tam rozdiely tie podvozkové, potom ten motor, jednoznačne motor, pretože bavíme sa tak, že VRX a atmosféra a STI, tak STIčka je úplne iné auto a na to myslíte, lebo tam sú použité úplne iné vlastne nápravy. Sú tam úplne iné silent bloky použité, sú tam hliníkové ramena, je tam úplne iný motor, úplne iný výfuk, je to hlavne o tom výkone a podobne. Obrzda hlavne, švorpiesky. Áno, a hlavne presne tak tie brzdy. Je tam môže byť, že aj iná reakcia na ten plynový pedál, hlavne kvôli tomu SD driveu, ktorý tam je, to tuším, že VRXy vôbec nemajú. Nie. Tá VRXa je len skôr preskladaná atmosféra, dáme tam turbový motor s tým istým podvozkom asi a poďme sa teda voziť. A ktoré vieš si predstaviť, že by si aj nejaké iné ešte k týmto Subaram dokúpil? Že keď už máme, tak moje my sme prvé Subaru, prioritne o tom Subaru. Tak... Moje prvé Subaru bolo klasický Blob 2003, modrý, STIčko. 2000-2002 sú škaredé autá, bagaj. Presne tak. Takže bol to Blob, klasický, typický, ktorý aj vyhral svetovú rally s Petrom Solbergom. Jasné. To bola taká moja ikona, ktorú som mal. Bohužiaľ, 2 roky dozadu som o ňu prišiel pri jednom požiari. Snažil som sa dlho hľadať, hľadal som, nenašiel som nie tých aut. Takže keby bola možnosť vrátiť sa k tej 2003 a modrej, tak všetkými 10 by som ubral. Naspäť. A hlavne modrú. A hlavne modrú. Áno. To je taká ikona pre mňa, ktorá aj ostala. Áno. A chystáš sa tomu venovať ďalej? Tomu slalomu? Alebo máš pláne, že by si chcel skončiť? Ukončil minulý rok tým titulom v tej triede. Som si povedal, že všetko raz trošku stačí. Dal som si nejakú prestávku, aby som si dal nejaké veci dokopy aj v súkromnom živote, aj čo sa týka auta, hlavne toho motora. Už konečne ho po 2 rokoch máme spravené, jazdí to. Nehovorím, že nie, ale určite sa niekde ešte objavím. No, budeme teda dúfať. Vychádza nám to tak, neviem, v ktorej dobe toto video vlastne vyjde vonku. My máme zajtra Slovakia Ring, teda Subaru Club Event. Neviem... Ak náhodou sledujete aj tento event, choďte tam, pozerajte sa na to. Uvidíte tam kopec, naozaj kopec krásnych aut. Stojí to za to, je to už 8. ročník, ak sa nemýlim, sami vidí 8. ročník. Ja sa na vás veľmi teším, pretože tam budeme tiež, prídeme sa pozrieť. Prídeme tam aj s malým prekvapením, ktoré sa dneska vlastne odohralo. Musím si to nehať zapísať, dneska je 31.8. V živote by som nepovedal, že tak rýchlo sa dostanem k určitému autu. Od dnešného dňa ma Bráňo nemá rád. Áno, od dnešného dňa nemám rád, ale za to som ti inak veľmi vďačný. Ďakujem ti veľmi pekne ešte nemá raz. Za čo. Takisto chcel by som vás teda ešte raz poprosiť, ak máte doma nejaké auto, s ktorým by ste sa chceli pochváliť, chcete ho ukázať, chcete natočiť niečo, nejakú recenziu o ňom z vášho pohľadu a chcete sa s tými skúsenosťami podeliť ďalej pre tých ľudí, ktorí si chcú nejaké to auto kúpiť a podobne, neváhajte nám kľudne napísať. Kľudne mail,
nevidím v tom problém. Paťo, veľmi pekne ti ďakujeme. Teda ďakujem aj ja za vašu návštevu. Tie autá sú naozaj veľmi pekné. Ďakujem ešte. A hlavne toto. Ak by som si ja mal teda vyberať, ja si asi fakt vyberiem ten sedán. Prosím ťa, nevypínaj to, ešte mu povedz, že na tej impreze netreba robiť žiadne úpravy. Povedz to na kameru.